Tak nachádzame sa na Banskej ulici číslo 3. Je to moja rodná ulica, kde som sa narodil. Prežil som mnoho rokov života, okrem obdobia, keď som bol mimo Krompach. Žili tu aj moji starí rodičia a spomínam si na obdobia mojej mladosti, svojho detstva, i keď tie spomienky sú trochu poznačené tým, že to bol detský pohľad, že sme žili v období, ktorá doba bola úplne iná, ako je terajší. Bez techniky, bez elektroniky, ale žilo sa nám dobre. Na tejto ulici, z tejto ulice pochádza celá Piatnicová rodina. Môj otec bol z 13 detí. A ak si spomíname na to obdobie, úctou alebo poďakovaním starým rodičom je v tom, že všetkých tých 13 detí malo remeslo. Nikto neodišiel do sveta bez toho, aby nemal výučný list. Všetci boli, napríklad môj otec bol kolár, známy kolár v okolici, pomáhal vyrábať vozy, povozníkom opravoval kolesa. No a mama bola domáca. Vtedy nebolo zvykom, že ženy pracovali. Nebolo. Na tejto ulici neviem jednu ženu z toho obdobia môjho detstva, by bola zamestnaná. Čiže my sme to boli tzv. Na tú dobu kovorolníci. Otec chodil do fabriky, pomáhal budovať cez, potom v ňom robil, pracoval na železnici Červená Skala, kde chodil na bicykli každé ráno do roboty. Bol to život pestrý. A ja ako dieťa, keď som spomínal, že som narodil na Banskej ulici číslo 16, teraz je to zbúrané, žili sme veľmi chudobne. Tak, jak celá komunita, ktorá tu bola na Banskej ulici. Boli sme chudobní, chudobné domky boli, ale žili sme tu. Ľudia sa starali o to, aby prežili, aby vychovali deti. V každom dome, si pamätám, bola kravička, boli nejaká hydina a z toho sme žili. Ja spomínam, že napriek tomu, že sme boli chudobní, nikdy sme nepociťovali hlad. Nikdy. Pretože na dvore bolo plno hydiny. A to nie len v našom dome. V každom dome. Každý mal na Banskej ulici skoro jednu kravičku, ak nie dve, ktoré kravičky ráno odprevádzali pastierovi, odovzdali, ktorých išiel pás na Slovinky. A potom večer sa vracali a my sme ich zatvárali. Ja, ako 6-ročný chlapec, som čakal na kravičku od pastiera a som ju priviazal k žľabu. Čiže neviem, ktoré decko by dnes malo odvahu 200-kilovú kravu ísť uviazať ku žľabu. Ale som to musel robiť. Deti sme pracovali, nenútená práca. Pomáhali sme rodičom pri kozbe sena, nekosili sme, hrabali sme, sušili sme seno. Bol to pomerne ťažký život, ale pestrý a táto doba nás naučila mnohému. Vážiť si jeden druhého, starať sa o seba, o svoju rodinu a tak sme pokračovali aj v ďalšom živote. Bola tu úcta medzi ľuďmi a najmä voči starším ľuďom. Neopovážil som sa chlapec nikdy oponovať staršiemu človeku. Ak som ho pekne pozdravil, on sa ma opýtal, ako sa máš, čo robí mama, čo robí otec, ale bola absolútna úcta. To znamená, že tých ľudí sme si vážili. Žiaľ, tí ľudia opúšťali tento svet veľmi rýchlo. 60-ročné ženky prakticky už boli starenky. A nepamätám si, že by teraz sa pochválim, niekomu bolo dopriané toľko rokov žiť, jak ja. Jeden
dvaja členovia z tej bohatej rodiny piatnicovskej umreli alebo odišli zo sveta starší ako ja. Potom bola vojna, bol slovenský štát. To sú samostatné etapy mojho života, ktoré som prežil, aj zažil, aj vyplakal sa, pretože tá vojna bola hrozná, i keď nie taká, aká je dnes. Ale zomrel mi na vojne bratranec. Strýko bol ranený, pretože boli vojaci. Čiže tá doba bola aj hrozná v tomto smere, že ja som prežil jednu vojnu, to znamená druhú svetovú vojnu. Prežil som slovenské národné povstanie, keď slovenskí vojaci prechádzali Krompachy. Prežil som slovenský štát, fašizmus a holokaust. No a to mi tak nejak v pamäti ostalo. Všetci chlapci, dievčatá sme chodili do ľudovej školy, ktorá je naproti kostolu. Chodili sme ráno od 8. do 11. a po obede od 1. do 3. Nemali sme notebooky, bo neboli. Mali sme jednu písanku, do ktorej sme písali všetko. Spredu, zozadu a v prostredku. Tak sme mali rozdelené to. Jednu písanku a v trenírkách sme chodili do tejto školy. Bol to zaujímavý život a hovorím jednu vec. Deti z toho obdobia, moji rovesníci, aj napriek takým primitívnym podmienkam a nie nejakej vyspelej výučbe sa vo svete uchytili. Aj Krompašania porobili vysoké školy. Mnohí si pamätáme ešte aj teraz, že učili na vysokých školách. Napríklad profesor Romančík, ďalej Jan Kvasnička bol rektor. Čiže tí ľudia vyrastali v takýchto chudobných podmienkach a dokázali vyštudovať. Trápili sa, ale brali všetko poctivé, že rodičia musia to zaplatiť. I keď školstvo bolo prakticky zdarma, ale bolo treba deti, keď išli do Bratislavy, samozrejme už potrebovali lepšie oblečenie a tak. No, žili sme na tejto ulici, chlapci, dievčatá, hrávali sme sa tu. Naše centrum bolo tu pred našim domom na Banskej 3, kde boli záhradky a pred záhradkami boli naskladané dlhé dreva a my sme na tých drevách dokázali sedieť hodiny a hodiny a rozprávať. A vládla disciplína. Nepotrebovala mama o 7 v zime kričať, že poď domov. To jak zazvonili zvony o 7 v zime, tak sme rukovali domov. A v lete o 8 hodine. Neplatilo to nič, že ja ešte chvíľku ostanem. To bolo automaticky. 8 hodín domov. No a samozrejme, že tie podmienky boli chudobné. Keď vám poviem, jak sme sa kúpali. Kúpali sme sa v jednom súde. Jeden drevený súd, ktorý bol na kapustu, možno mal, ja neviem, 60 alebo koľko litrov. Donášala sa voda zo studní. Boli studne na uliciach. Nebol žiadny vodovod. A niektorí ľudia mali studne na dvore vykopané. Samozrejme, bez akejkoľvek kontroly, či je voda pitná, alebo nie je pitná. Vykopala sa studňa a používala sa voda. No a pre zaujímavosť kúpali sme sa jednoducho. Babka zavelila, ide sa kúpať. Od najmladšieho položila každého po jednom do toho súda, umyla ho, do hrnčeka čistú vodu, oplachla von a išiel ďalší. Jedného po druhom? Jedného po druhom. A nakoniec išla babka a detko posledný. No, čiže tak sme sa kúpali. Raz do týždňa. Samozrejme, a nechodili sme špinaví. No, ale taká doba bola, vody nebolo. A hovorím, studne boli tu na Banskej ulici 3 verejné studne, z ktorých sme čerpali vodu. A nosili sme vodu pre kravy, pretože my sme mali vždy 2 kravy a trebalo tú vodu od domu Lenkyných rodičov nosiť do maštale.
umývať kravu. A to všetko sme nosili z týchto studní. A nebol to žiadny problém. No a hry detí našich. Hrali sme pigu. Mnohí nevedia, čo to je piga. A my sme ju hrávali tu pri Farskej stodole každý deň. To je taký systém, že z metly ručka sa skrátila na 20 cm, zastruhala na konci špic a my sme tomu hovorili količek, ktorý mal 60 cm. Po tej pige, to sme volali piga, sme klepli, tá vyletela do vzduchu, podobne jak bejsbal, a tú pigu sme trafali tým količkom. A druhí protivníci, čo ju chytali, boli 30-40 metrov od toho. A keď chytili, tak oni išli odpaľovať pigu. No niekedy to aj boleli palčeky a tak. No. Takže také hry sme mali. A potom, keďže sme mali záujem hrať futbal, my sme v Pillerovom parku denne hrali futbal. Denne futbal. Mali sme nejakú loptu a handra. To bola kožušine napchatá handra a sme hrávali s tým. A doteraz si spomínam, jak sme dokázali boso hrať s tenisákom na štrku. Neviem si to predstaviť, lebo keď rodičia mi kúpili trampky, baťové, bielo-čierne, tak keďže som bol pravák, hral som pravou nohou, tak pravú nohu som mal počas zápasu bosu, aby som si nezničil trampky, bo by mama so mnou zrobila poriadok. Samozrejme, že sme mali nechty, obité, ale dennodenne v Pilleraku sme hrávali futbal. Lebo inakšie hry sme nemali. Potom sme hrávali futbal na Farských Lukách, kde je nemocnica. Všetci chlapci z Banskej ulice, ktorí mali záujem o futbal, každú nedeľu bol zápas bielý proti čiernym. Čierni boli Romovia, neurazili sa za to. A ja som mal Romov priateľov do nedávna. A každú nedeľu tam bol futbalový zápas, bielý proti čiernym. No, mali sme jedného chlapca, kamaráta, ktorý mal rodinu v Amerike, tak mu poslali prvý futbal. Ale toho chlapca mama povedala najprv vyvoziť hnoj, porobiť poriadok a tak dostanete futbal. No tak sme ten porobili, čo nám tá pani, nebude ju menovať, povedala, žijú. Myslím, že ešte takto žije z tejto rodiny. A ešte sme ani polčas neodohrali, už pani kričala, Jany, poď domov, futbal pod pazuchu a bol koniec zápasu. Už sa ďalej nehralo. Čiže to boli také doby. Keď sa zabila prasiatko, tak sa mechurina vysušila, nafúkala, aj to bol futbal. To sme nemali už inú možnosť, bo futbali neboli u nás, ani sme inú možnosť nemali. Ale potom sme tomu futbalu ostali verní. Ja som hrával roky za Pokrok Krompachy. Hrali sme aj divíziu. Narukoval som do armádneho klubu, dom armády Levice, Nitra Hron. Aj tam som počas vojenskej služby hrával za armádny klub. My sme boli neskutoční ľudia pohybu. To sme nedokázali sedieť. Pretože nás to nejak hnalo do toho. Bez pohybu nemôže byť život. A my sme ten futbal hrali. Neboli žiadne bitky medzi nami. Nikdy. Že by sme, nadávali sme si tí somárty, lebo keď nehral tak, jak sme mali, tak sme mu aj nadávali. Ale že by nejaká nenávisť medzi nami, deťmi, tu bola, to nepamätám.